Tak v tomto videu som vám slúbil teda, že sa pozrieme na to, ako sa dá investovať do nehnuteľností, či sa oplatí investovať do nehnuteľností teraz a ako by som to riešil ja. Poviem vám aj v čom som zainvestovaný, čo vlastne vlastním. Takže pri mojom pasívnom zisku vidíš, že tu mám aj realitný EID. To realitný znamená, že mám fond vlastne, ktorý investuje do realít. On nakúpi budovy, on nakúpi byty a prenajíma ich. Tým pádom vlastne ty, keď vlastníš ich tieto podiely, tak ty získavaš peniaze každý jeden mesiac, vlastne ich držíš, tie podiely. Takže každý mesiac ti tam sa vlastne zväčší tvoje peniažky. Keď si všimneš, tak mne každý jeden mesiac pribúdajú zisky z toho EID a čo sa týka pasívneho zisku, tak mi to zatiaľ zarába viacej ako moje dividendy. Takže pasívny zisk mi celoročne teraz zatiaľ robí okolo 600 €. Bude to viacej, lebo ešte november, december ešte nemám zarátaný. A čo sa týka realitného, tak už som investoval aj minulý rok, kde som mal vtedy viacej peňazí, lebo som chcel najprv viacej v realitnom a tým pádom mi to vtedy robilo okolo 65 € za mesiac. Keď si kúkneš, tak čo investujem cez to EID, majú tu konzervatívne fondy, tie konzervatívne fondy cca za rok, no vidíš, okrem toho zaistené EID depozitné konto, ktoré robí pravidelne okolo tých 0,59%, tak keď si to vlastne všimneš, tak ročné kumulatívne za 3 roky je to 0,59, 1,58 od založenia, vlastne založil sa v 2008, tak je to 1,19. No je to isté, že vlastne tento zaistený má riziko 1, to znamená, je tam ozaj veľa ocenený, získal top fond 2014, Zlatá minca 2017. Je to veľmi dobrý fond pre takých, ktorí tie peniaze potrebujú napríklad hneď. Keď si to všimneš, tak stále od svojho začiatku krásne rastie. Ja tento fond som mal zo začiatku tiež, lebo som nevedel, kedy budem potrebovať peniaze. Neplatíš tam žiadne poplatky, takže vravím, to čo som tam poslal, zdanili mi akurát 19% zisky a ostatné mi všetko prišlo. Čo sa týka toho, potom som mal ten prvý realitný fond. Z neho som si vlastne z toho druhého fondu poslal peniaze na tento prvý realitný a poplatok som mal len 0,5%. Inak tam je poplatok tuším až 3% sa mi zdá. No a tento fond, keď si všimneš, tak tiež stále rastie. Od založenia v roku 2006 jeho hodnota stále rastie. Dokonca aj v korone tam som mal zisk, aj keď úplne minimálny, ale bol tam zisk, nebol tam prepad. To znamená, akciové trhy obrovsky padli, ale mne tento fond aj tak zarobil. Je to konzervatívny fond, myslím si, že je veľmi bezpečný, ale pre istotu si vždy všetko zanalyzujte sami. Ja mám svoju vlastnú analýzu, není som investičný poradca, je to len veľmi dobrý produkt, nemám žiadnu zmluvu s nimi a ja ozaj len hovorím, že rád do neho investujem. Som proste spokojný, keď každý mesiac vidím, že sa mi tam o 20-30 € viacej znovu zainvestuje. Vlastne z peňazí, ktoré som tam ani nedal, čo sú len ziskové peniaze. Tento fond vlastne teda vypláca každý mesiac a každý mesiac si to hneď reinvestuje tieto zisky. Dá sa tam nastaviť vlastne, že by to aj vyplácalo napríklad na váš účet alebo tak, ale ja som si to tam nechal, mi to tam hneď zainvestuje a hneď viacej a viacej zarábam. Takže možnosťou je aj takýto realitný fond. Čo môžete očakávať? No môžete očakávať cca 4% ročne, s tým, že keď sa to stále každý mesiac navyšuje tá cena, tak môže to spraviť aj 5-6%, s tým, že môžete počítať, že z toho sa platí ešte, no vidíte, kumulatívne okolo 6% to robí, že sa reinvestujete stále zisky, tak okolo 6%. Len budete musieť platiť ešte 19% daň na konci, keď budete vyberať peniaze, tak zo zisku. Čisto zo zisku vám 19%
dajú zrážkovú daň, takže vy to neriešite, dajú vám daň, peniaze vám prídu. Takže mne sa tento fond veľmi ľúbi, je to jeden z mojich obľúbených fondov a je to moja konzervatívna investícia. Nemám toľko peňazí, aby som mohol mať teraz vlastný byt na prenájom, takže to riešim zatiaľ takto. Ďalšou možnosťou je, v minulom videu dám odkaz tu hore. V tomto videu som vám teda rozoberal akcie, ktoré investujú tiež do spoločností, ktoré majú nehnuteľnosti. Tieto už sú určite o niečo rizikovejšie, pretože cena tých akcií sa hýbe raz hore, raz dole, záleží aký je dopyt, jak sa darí trhu. Keď bola korona, tí prepady boli až 30-40%, teraz zase, jak došla vakcína, jak sa zvolil americký prezident, zase niektoré 20-30% vyleteli hore. Tie dokážu robiť ozaj veľké zisky, ale môžu mať aj straty behom chvíle. Do budúcna si myslím, že kvalitné tie firmy budú ziskové, je výhoda, že tam platia dosť pekné dividendy. A vravím, je veľká možnosť teda investovať do realít aj takýmto spôsobom, že nakúpite vlastne to Očko alebo Store Capital alebo Simon Property Group, proste veľa firiem, ktoré ozaj v Amerike investujú či už do nehnuteľností alebo do tých obchodných domov alebo do čoho a dávajú vám zisky z toho, že v podstate vlastníte ich akcie. Takže vlastne ste spolumajiteľom ich podnikania, ich prenájmov. A treťou možnosťou ešte teraz by som povedal, že nie moc sa oplatí, pretože ceny bytov na Slovensku sú dosť vysoké a kupovať byt s tým, že ozaj zaplatíte kopu peňazí a dáte ho do prenájmu, je to také, že nebudem hovoriť, že by som to neodporúčal, ale ja z môjho hľadiska nekúpim istotne drahý byt a nedám ho do prenajmu, keď môžem kúpiť lacnejšie akcie a môžu mi zarábať podobné peniaze ako ten prenájom. Samozrejme, keby sú tí byty lacnejšie, že sa to oplatí, že kúpite v dobrej cene a dáš ho potom do prenajmu a ozaj máš krásne zisky a ešte ti bude raz aj hodnota tej tvojej nehnuteľnosti, tak je to super biznis. Je to, narastie ti tá hodnota, dajme tomu kúpiš byt za 100 000 alebo za 80 000 a behom 10 rokov ti narastie tá cena o 30 000, tak je to úplne super a ešte keď ti platí tých 10 rokov nejaký podnájomný nájom, je to veľmi dobrý biznis. Dá sa to zrovnávať, ozaj sa to dá zrovnávať s akciami, ktoré sú celkom v pohode, ktoré robia 8 až 10%. Ale počítaj s tým, že musíš daniť zisk z toho prenajmu. To znamená, ty čo zarobíš, musíš to potom 19% ten zisk daniť. Takže u akcií, keď držíš akciu rok, predáš ju, tak proste neplatíš daň. Dividendy, keď ti dania, proste dividendy, keď máš danené, neplatíš daň navyše. Takže myslím si, že je to veľký rozdiel a už je ozaj na pomyslení, či teraz kupovať drahú nehnuteľnosť a dávať ju do prenajmu, alebo si radšej kúpiť nejaké akcie tej spoločnosti a dať sa do biznisu s nimi. Keď si ozaj po dobrej analýze kúpiš kvalitnú spoločnosť, ktorá investuje do nehnuteľností, tak si myslím, že to ozaj sa oplatí. Alebo máš teda ešte možnosť takýto nejaký fond. Ja hovorím, ja som s týmto veľmi spokojný, každý mesiac mi chodia peniažky, vždy okolo 2., 3., maximálne 4. tam tie peniaze už mám, hneď mi ich znovu zainvestuje, bral som si odtiaľ, vyberal som si nejaké peniaze, žiadne problémy, behom 4 dní som mal peniaze, takže ja nemôžem na toto nič povedať, nič zlé. Ty si môžeš ešte tuto aj vyskúšať, že keď si dáš napríklad teda konzervatívnu nie, toto je skôr vyváženú, ale je to veľmi konzervatívne pre mňa, pretože 4% ozaj není nejako nebezpečná, je to skôr konzervatívna investícia. A keď si tam dáš, že investuješ 20 000 a dáš si tam napríklad na 15 rokov, tak si to môžeš pozrieť, že za tých 15 rokov budeš mať o 15 000 viacej. A to si investoval do veľmi konzervatívneho fondu. Že ten fond je ozaj bezpečný. Jeden z najbezpečnejších podľa mňa ozaj na Slovensku. Ale hovorím, investovanie vždy prináša riziko, vždy sa môže stať niečo nečakané. Aj teraz tá korona, tiež som nevedel, čo bude. Proste vidíš, ustálo to koronu s tým, že to rástlo. Ostatné akcie mi všetky padali, všetky boli v červených číslach a tuto mi to rástlo.
Takže hovorím, je to konzervatívnejšie ako akcie, je to veľmi dobrý fond, ja som s ním spokojný. Tak to by bolo všetko z dnešného videa, ďakujem za pozornosť, dúfam, že sa ti video ľúbilo, ak áno, daj like, poprípade odoberať tento kanál a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.